Predstavujeme vám spoločnosť Schiller, ktorá patrí medzi najväčšie regionálne firmy v oblasti presného strojárstva. Už 25 rokov si buduje pevnú a stabilnú sieť zákazníkov. Špecializuje sa na výrobky do 600 kg, zvárané a montážne diely do hmotnosti 1 tony. Máme 10-ročné skúsenosti vo výrobe ložiskových krúžkov do priemeru 300 mm, pri produkcii až 22 000 kusov mesačne. Vyrábame kotúčové, brzdové a bubnové dielce do priemeru 600 mm a ložiskové domce do priemeru 400 mm. Silné zastúpenie vo výrobnom portfóliu majú nápravové komponenty koľajových vozidiel, presne opracované zvárané skriňové diely a súčiastky pre manipulačnú techniku. Vo svojom výrobnom procese využívame najmodernejšie CNC technológie. Zavedený systém riadenia kvality podľa noriem ISO 9000 od roku 2005 garantuje odberateľom požadovanú kvalitu. Pre účely presnej kontroly bolo v roku 2008 zriadené 3D CNC meracie pracovisko, doplnené neskôr zariadením na meranie kontúr. Vysokoodborný tím je pripravený pre vás. Schiller.